A aký nápoj si idete pripraviť teraz? Idem si nápoj pripraviť z mety a ukradnem si tam trošku aj materinej dušky, pretože má ukludniť. Tak dobrú chuť. Dievčatá, vítajte. Vy si aký idete urobiť nápoj? Ja si idem taký miešaný, je tam medovka, meta a ešte ako sa divoká čerešňa. Čiže bude to nápoj z čoho? Ešte vás poprosím, zopakujte to pre mojich čitateľov. Bude to nápoj z divokých čerešní, mety a medovky. Už teraz cez túto kameru cítim krásnu, príjemnú vôňu. Dobrú chuť vám prajem. Ďakujeme. A tu na ženičky, a tu máme aj vynikajúcu pani bylinkárku. Pani bylinkárka nám čo povie pekného, čo dobrého si nachystá? Ja som priniesla pre zmenu metu kučeravú, ale vidím, že tu na už je. Priniesla som tymián, ktorý je antiparazitikum, že je to vynikajúca vec na suchý úporný kašel. To je šalviak, to má silnú potivosť, napríklad teraz, keď je teplo, potom sú to zuby, mandle, krk celkové. No a mám tu aj saturejku. Saturejka znižuje tlak, neviem, či o tom viete. A je veľmi dobre uvoľňuje nervovú sústavu. Tu je nechtík, ktorý je antioxidant, ktorý je výborný takisto na vnútorné orgány, potom zvonku na varixy, hemoroidy a čistí krv. Áno, toto som chcela povedať, že sme si mohli dať do čajíku aj teraz. Výborne, pani Natália, veľmi pekne vám ďakujem a dúfam, že ešte urobíme nejaké miešanie byliniek a odporúčim ich čitateľom, ktorí si vás radi vypočujú a inšpirujú sa. Ďakujem. Tu je tá saturejka a saturejka je vynikajúca do fazole, proste do luštenín, hej, pretože je vynikajúca. Keď zlejete vodu po 10 minútach, dáte tam saturejku, nemáte žiadne problémy s nafúkovaním. To som ešte chcela doplniť, že toto je ako hlavná zložka. Niekto ju nechce piť ako čaj, ale pije sa, hovorím, aj na zníženie tlaku a takisto na nervovú sústavu, že je to dobré, len treba vedieť správny pomer, ako si namiešať, aby to nebolo silné, horké, veľmi aromatické. V tom je ten vtip. Dúfam, pani Natália, že ešte nám potom zodpoviete zo pár receptov pre mojich čitateľov. Veľmi pekne ďakujem.